No, ahojte. Ja som teraz vonku. Je nádherne, úplne, že je taký príjemný večer. Tak som si povedala, tú moju 30-dňovú výzvu som prijala. O čom by som dneska chcela rozprávať? Verím, že ste mali krásny deň. Možno tak ma napadlo, kým sa budete pripájať, že by som si sama pre seba nerozprávala. Tak verím, že ste sa mali dobre. A možno by som sa chcela s vami dnes podeliť o sebelásku, že čo to je, prečo je dôležitá, lebo veľa ľuďom znie je možno tak sebecky, tak negatívne, ale ono to vôbec tak nie je. A ja vám poviem, vlastne ako ja vnímam tú sebelásku, čo si z toho zoberiete je na vás. Skôr by som sa chcela s vami o to podeliť, ako ja to vnímam, ako sa ja na to pozerám a prečo to považujem za dôležité. Takže z môjho uhla pohľadu sebeláska je niečo, čo je dôležité mať, a keď to nemáme, tak jednoducho si to vypestovať, pretože od toho závisí veľa vecí. Málo kto jednoducho sa dokáže pozrieť ráno do zrkadla a si povedať, že tak z úprimného srdca, že jednoducho sa má rád. S tým všetkými svojimi pozitívami aj negatívami, ale že sa jednoducho máme radi. A keď to dokážeme sa pozrieť do zrkadla na seba každé ráno, do očí si zahľadiť a povedať si, že sa mám rád, tak to je proste pecka. A ja vám môžem povedať, že bude sa vám ľahšie kráčať tým dňom, keď si to tak nejak uvedomíte, že naozaj ten človek, na ktorom by vám malo záležať, ste práve vy, nie zo sebeckého uhla pohľadu, ale z toho uhla pohľadu, že keď vy si dáte ten priestor, to, čo potrebujete, ja napríklad, neviem, ráno, moje decka ešte spia a ja si napríklad si idem zacvičiť alebo si niečo prečítam, modlitba a tak ďalej. Takže ja sa skôr takto venujem alebo takto vnímam tú sebelásku, že venujem ten čas sama sebe a venujem ho proste každý jeden deň. Lebo čo som si všimla, tak aj čo ja som to mala niekedy dávno, tak jednoducho som si ten čas sama pre seba nenašla, lebo toto, lebo hento tamto, lebo deti, lebo potom toto, potom tamto riešite a zabudáte na seba a potom veľa razy ľudia dospejú do takého štádia vyhorenia a nevedia viac menej ani prečo. A ja si uvedomujem, že je to práve preto, že ten čas nevenujeme sami sebe. A každý jeden deň by sme si mali nájsť ten čas sami pre seba. To je ako také dobitie tých bateriek a ja to považujem za veľmi, veľmi podstatné. Takže o to som sa chcela s vami podeliť a ako náhle vy to budete vedieť robiť, tak to každý jeden deň môžete sa napríklad aj dohodnúť s tými svojimi najbližšími, že takto bude mať každý jeden deň proste si vymedzím, ja neviem, pol hodinku a teraz ma nikto nerušte, lebo takto to mám. Takže asi toľko za mňa. No a prajem vám ešte krásny zvyšok večera. Užívajte si to naplno a zajtra sa potom zase prihlásim s nejakou inou témou, ktorá mi cvrnkne do nosa a ktorá možno niekomu spôsobí to, alebo sa zapáči, alebo jednoducho taký ten aha moment. Ja mám rada vždycky sa vzdelávať a učiť sa od tých naozaj ľudí, ktorým sa chcem podobať. Tých ľudí, ktorých chcem nasledovať, lebo považujem ich za úspešných, za ľudí, ktorí už niečo v tom živote dosiahli. A tá sebeláska je naozaj veľmi dôležitá. Nie to sebectvo, to určite nie, že teraz tam odkopneme niekoho a nebudeme na ňo vôbec myslieť, alebo nám bude ukradnutý, to vôbec nie. Vôbec nie v takomto svetle a v takomto duchu, ale určite
tak, že budeme myslieť na seba a dokázať povedať nie. Lebo málo kto to dokáže nie z toho sebeckého pohľadu, ale z toho, že si vážime samých seba a že ten priestor a čas každý jeden z nás, každý jeden deň potrebuje. Takže asi toľko za mňa, už sa neviem rozkecávať. Prajem vám krásny večer a potom zase zajtra sa budeme počuť. Majte sa.